Asi najlepšie vystiel aktuálne nastavenie organizovanej skupiny liberálnych politikov a novinárov komentár na aktualitách, ktorý úplne otvorene a napriamo definuje ich predvolebnú úlohu zabrániť návratu Fica. To, čo v piatok predviedol slovenský rozhlas, bola štátna cenzúra, za ktorú musí niekto nie zodpovednosť a na tomto fakte už nezmení nič ani smrš klamstiev, ktorou sa všetci pokúšajú obhajiť toto nedemokratické rozhodnutie klame RTVS, klamu vládni predstavitelia a klame žiaľ aj Peter Pellegrini, ak v súzvuku tvrdia, že pozvanie do relácie patrilo len Marianovi Kerimu a politické strany nemôžu svojvoľne meniť hosti, ktorých RTVS do relácií pozvala. Príde mi primitívne zverejňovať súkromnú komunikáciu medzi našim hovorcom a dramaturgom relácie, ale až na takú primitívnu úroveň klesli neustále útoky voči smeru. Ako vidíte, napriek tvrdeniam RTVS, že miesto v diskusnej relácii nepatrí politickej strane, ale konkrétnemu hosťovi, ktorého redakcia do diskusie pozvala, je realita taká, že pozvanie do diskusie prišlo strane, nie jednotlivcovi, a strana sa rozhodla nominovať Luboša Blahu. Napriek tomu, že RTVS tvrdí vo svojom oficiálnom stanovisku, že ich rozhodnutie neumožniť Lubošovi Blahovi diskutovať nebola cenzúra a dramaturgia verejnoprávnej RTVS vraj nie je a nemôže byť rukojemníkom centrály ktorejkoľvek politickej strany, tak posledná správa naznačuje presný opak. Z RTVS sa stala oficiálna centrála Olan. Ja rešpektujem právo pána Nadia byť zbabelec, ktorý len dookola útočí a uráža Luboša Blahu, ale keď si s ním má sadnúť za jeden stôl, tak sa zlákne. Ale nerešpektujem, že si túto zbabelú stratégiu osvojili aj moderátori politických diskusí, ktorí na jednej strane zbožňujú prekrúcať Lubošové slova a kázať o tom, aký je zlý a ako má byť každý predstaviteľ, sa za ňo hambiť a ospravedlňovať, ale na druhej strane ho odmietajú zavolať do diskusie z oči v oči. Pre súdneho človeka nekonečné pokritectvo ale pre novinárov vraj editorská zodpovednosť, ktorá nie je rukojemníkom žiadnej politickej strany. Hej. A preto prázdne kreslo patrilo opozičnému politikovi, ktorý sa nachádzal v budove a bol stranou nominovaný a nie ministrovi v demisii, ktorý s ním diskutovať odmietal. To dá rozum. Je mi ľúto, že po zverejnení tejto štátnej cenzúry dostala pani Jančkárova výhražné e-maily. Odsudzujem tak ako Smer aj vždy odsudzoval akékoľvek vyhrážky fyzickým útokom voči novinárom. Klamstva ich pier musíme poraziť tak, ako sa na demokratickú spoločnosť patrí. Pravdou a faktmi nie násilím. Odmietam však tvrdenia pani prezidentky, ako aj výzvu šéf-redaktorov, ktorí opäť hádžu celú vinu na stranu Smer a robia z novinárov nespochybniteľných zvestovateľov pravdy, ktorých nemožno kritizovať. Strana smerie vo svojej kritike médií tak ako pri každej téme tvrdá, ale korektná. A tak to považujeme za správna. My nebudeme mlčky tolerovať stupňujúcu sa cenzuru a krivé obvinenia predstaviteľov našej strany z tých najzávažnejších trestných činov, ako je únos, založenie zločineckej skupiny, vražda novinára, či dokonca schvalovanie genocídy na Ukrajine, ktoré bez akýchkoľvek argumentov či dôkazov produkujú politicky angažovaní novinári, len preto, že naša legitímna obrana môže viesť nejakého občana k nezákonným výhražkám. A platí to aj naopak. Ak sa mi pomilený čitateľ denníka N po hysterickom článku, v ktorom namiesto obhajoby klamstiev Leška novinár len ďalej pokračuje v osobných útokoch, primitívne vyhráža smrťou, nejdem zo seba robiť obeď, tvrdiť, že denník N podnesuje nenávisť voči politikom a písať výzvy na zrušenie tohto denníka, lebo by to bolo rovnako pokritecké ako zarité mlčanie pani prezidentky pri tých najvulgárnejších útokoch Čurilovcov na adresu vyšetrovateľky Santusovej.